Je problém rómskeho etnika neriešiteľný, alebo je riešenie prekvapivo jednoduché? Ľudia sú úžasne prispôsobení, nepodceňujme ich a ich schopnosť prispôsobiť sa. Uvediem príklad zo svojho života. Bývanie na internáte. Koľkí z vás ste na vysokej či strednej škole bývali na internáte? Mali ste tam spoločné WC či kuchynku? Ak áno, asi viete, v akom žalostnom stave bývajú tieto spoločenské priestory. Príčina? Sú vysokoškoláci nečistotní ľudia s nedostatočnými hygienickými návykmi z domova? Asi nie. A ak si varia na izbe na zakázaných elektrických spotrebičoch, či používajú WC na izbe, určite si nenaštia na podlahu, spláchnú po sebe a nehádžu odpad vedľa koša. Lebo vedia, že musia niesť následok za svoje činy a ak si neupracujú, nikto to za nich nespraví. Ak ale používajú spoločné priestory, ktoré za nich uprace upratovačka, majú, tak povediac, v piči. Lebo upratovačka, rozumejú systém, vždy napraví ich chyby. A vedia, že ak aj zadrbú odtok a vytopia celé podlažie, zajtra to môžu spraviť znovu a znovu a znovu. Aj keď vo svojej podstate sú to inteligentní a čistotní ľudia. Ruku na srdce. Koľký z vás ste v spoločných priestoroch urobili taký bordel, aký by ste doma nikdy nespravili? Jediné, čo im bráni chovať sa zodpovedne, je systém, ktorý ich priamo nabáda chovať sa nezodpovedne. Je to teda neskutočne jednoduché. Nesieš následky za svoje činy, chováš sa zodpovedne. Nenesieš následky za svoje činy, nechováš sa zodpovedne. Inteligencia býva definovaná aj ako schopnosť prispôsobiť sa na rozdielne životné podmienky. Rómovia nie sú neinteligentní. Našli ten najjednoduchší a najpriamejší spôsob, ako sa prispôsobiť na životné podmienky v každej krajine, ktorej žijú, hoci podmienky v týchto krajinách sú často veľmi rozdielne. Nie som rasista, vôbec si nemyslím, že Rómovia sú podradní a neinteligentní. Naozaj niekto natoľko podceňuje našich spoluobčanov, že si myslí, že by zomreli od hladu, keby sú nútení niesť následky za svoje činy? Ako náhle by boli nútení niesť následky za svoje činy, veľmi rýchlo by sa prispôsobili. Čo by teda reálne zlepšilo situáciu rómskeho etnika? Žiadne sociálne bývanie, žiadne tolerované čierne stavby, žiadne tolerovanie zlého správania k deťom, žiadne tolerovanie neplatenia energií. Verte tomu, že pri takomto prístupe by sa veľmi rýchlo sami chceli integrovať do spoločnosti. Pretože ťažko sa môžete pokúšať integrovať niekoho, kto na tom nemá primárny záujem. Nechcem byť protirómsky a v skutočnosti sa chcem Rómov týmto videom zastať. Dajme si ruku na srdce. Kto z vás by cvičil, keby vie, že nepribere? Kto z vás by si umýval zuby, keby sa mu nikdy nepokazia? Kto z vás by dobrovoľne platil dane? Cíťme sa teda do ich situácie. Boli by ste motivovaní tvrdou prácou nepatrne zvýšiť svoj sociálny status na úkor nič nerobenia? Kupovali by ste si dom, keby viete, že ho dostanete zadarmo? Kupovali by ste si pozemok, keby viete, že vám bez problémov prejde čierna stavba? Neodsudzujme teda Rómov za chovanie, ktorého by sme sa v ich situácii dopustili aj my. Jednoducho zaslúžia si našu šancu chovať sa zodpovedne.